Nachádzame sa na Lezadby. Minulý sme tu tiež trávili nejakú tú chvíľku, ale dneska už nemáme toľko času, lebo už slnko zapadá. Čiže za chvíľku už bude tma. A my sa chceme ešte zasvetlo sa na hotel. Ale museli sme si trošku zaspomínať, tak sme sa vrátili, že si to ideme pozrieť. Na minulý rok. Tretíkrát už sem nepôjdem, nájdem si novú plážičku. Ale pekne. Ideálne nafotenie západu slnka s lodičkami. Ale dneska nefotíme. Nemám tu kameru. A s mobilom to nie je až také. Jaké děti hrají. To je pečená kukurička. Pečená, no. Kukurúza. Kukurúza. To vím, že je to veľká kniha. A tam bájí. Nám kukuričky. Dali sme z nich, že s garlikom a trošku akože také štiplavejšie, tak uvidíme, aké to bude. My také kukurice nepoznáme, ale poznám, že to bude dobre jedlé. A jedlé to bude. A mňa zaujíma, že ako to bude štípať. Teba zaujíma, ako to bude štípať? No. No normálne, zješ to a bude ti, že už máš svoju? Thank you. Kukurička pečená z Indonézie. Thank you very much. Bye bye. Aké je to, Christopher? Veľmi dobre. Hryže tieto... Hryže tieto ako takí traja zajaci. Ja nie, ja natáčam toto video.